Ďalšia zaujímavá správa sa týka inštitucionálnych investícií do Bitcoinu. CoinShares zverejnili ten svoj pravidelný týždenný report, v ktorom sa venovali tým kvartálnym výsledkom. Kvartál 2021, teda ten prvý od januára do marca, bol rekordný, čo sa týka investícií, inštitucionálnych investícií do bitcoinových produktov. Investovalo sa do nich celkovo 4,5 miliardy amerických dolárov, čo je o 600 miliónov dolárov viac než v poslednom kvartáli 2020. Ono sa to týka hlavne investícií do produktov, ako sú ten GBTC od Grayscale Investments, CoinShares, 21 Shares, FreeIQ či ETC Issuance. No a zároveň k tomu ale treba poznamenať, že kým mimoriadne rekordné boli hlavne január a február, tak marec je omnoho slabší a to tempo investícií do týchto produktov sa koncom marca výrazne spomalilo a ten posledný týždeň, ktorý sa končil minulý piatok 2. apríla, lebo oni to vyhodnocujú podľa týždňov, tak sa do týchto fondov nalialo len 106 miliónov amerických dolárov, z toho išlo 83 miliónov dolárov do Bitcoinu. Možno na prvý pohľad sa to zdá ako veľká čiastka, avšak v porovnaní s tými peniazmi, ktoré tam mierili v januári a vo februári, je to výrazné spomalenie. CoinShares však skonštatovali, že takýto trend je celkom bežný na konci kvartálov, kedy aj tie hedžové fondy napríklad vyberajú svoje zisky a tak ďalej. Tak uvidíme, čo prinese úvod a možno ten ďalší report, ktorý sa bude už týkať tých aprílových investícií. Apríl by mal byť z tohto pohľadu, dúfajme, že o mnoho úspešnejší. Každopádne kvartál ako taký, posledné 3 mesiace boli rekordné a to samozrejme treba vnímať rozhodne pozitívne. Najväčší podiel, respektíve tie spoločnosti, ktoré som menoval, ktoré majú vlastne tie bitcoinové fondy, do ktorých sa dá investovať, spravujú kapitál celkovej hodnote aktuálne rekordných 59 miliard dolárov, z toho Grayscale má pod kontrolou 46 miliard dolárov, CoinShares na druhom mieste len v úvodzovkách 5 miliard dolárov. Tu opäť vidíte, ako Grayscale, akú obrovskú úlohu zohráva Grayscale v celom tom kryptomenovom ekosystéme. Je to tá spoločnosť, ktorú som zmieňoval len pred chvíľou.